Ahojte priatelia a kamarádi, vítam vás pri novom takom videu, spravím video na YouTube nové nejaké. Takže ahojte, jak sa máte sa dobre. No, moja tricina už je za rohom, takže ideme urobiť nejakú spravím oslavu nejakú veľkú porannú, tak teším sa. No. Čo mám nové? No, chystáme sa na pobyt. Pobalím si nedeľu veci, chystám sa na pobyt. Zajtra máme arteterapiu, tak niečo vymyslím nové. Musím Evičke napísať. Takže niečo bude nové. No, čo mám nové? Toto som vyrábal tiež, takéto pekné. Takéto som vyrobil tiež také májové, čo je jún. A také veci všelijaké. Veci všelijaké. No, takže tak, toto je takéto pekné. Som ja vyrábal tiež také dobre, vypadá to tam fajn. Ešte nového. No, takže tak. No. Musíme Evičky napísať. Ideme niečo namalovať pre niekoho zase. Niečo ma napadlo. Takže budeme niečo malovať. Takéto parádne autíčko som dostal od môjho kamaráda z Londýna. No. Takže oslava bude moje triciny 19.7. Mám oslavu na ihrisku môjho kamaráda, takže kto by chcel mi dojsť zagratulovať, nech sa páči, môžete prísť. Takže ahojte a majte sa dobre a prajem pekný zvyšek večera. Ahojte.